máš pocity pre tento tu? David, aké máš pocity? Že kameruje! David, aké máš pocity pred týmto činom? Ja som teraz hrozne netrpezlivý, Neviem, koľko to je na románe. pretože ideme robiť takú peknú vec. Ideme sa rozlúčiť s našim autíčkom, našim oplíkom, ktorý nám robil stresujúce okamihy 3-krát do dňa. veľakrát. Je to prvý ročník, je to druhý ročník. My s Kristínou, to je moja Kristína, my sme ako fakt Dojaty. A čo, Jakubom ty pak? dojatí presne. Áno. Ešte raz to. Tamara, nie, vy ani neviete, o čom to bolo. Takže je to o tom, áno. Všetko je to smutné. Poďme Teraz to dať. budem mať pocit, že tu pani profesorka A nikdy spievame nie pri je. tom hymnu. Jana, A môžeme oknem. Ja už dala šokoládu. Dobre, ideme, dobre.